Investičná spoločnosť Penta ako najväčší súkromný investor v slovenskom zdravotníctve predstavila návrh konkrétnych opatrení, ktoré by zlepšili kvalitu zdravotnej starostlivosti. Odborníci a manažéri sa zhodli, že je nevyhnutné pripraviť najmä zavedenie fungujúceho elektronického zdravotníctva, vyššie investície do nemocníc a ich efektívnejšie riadenie systémom siete, či zavedenie transparentnosti v priamych úhradách pacientov za zdravotnú starostlivosť. Do zdravotníctva nepatrí určite strata a nezodpovedné hospodárenie, pretože podstatné je, pokiaľ vyprodukujeme získavne ako nemocnica a tento zisk sa naspäť reinvestuje a zabezpečuje sa obnova týchto nemocnic, čo sa naozaj deje vo svete zdravia, tak nemám absolútne žiaden morálny problém sa k tomu zisku hlásiť. Skupina Penta aktívne pôsobí v segmente zdravotníctva už viac ako 10 rokov. Za ten čas preinvestovala na modernizáciu, nákup nových prístrojov, rekonštrukciu či oddlženie nemocníc už viac ako 135 miliónov eur. Prebrali sme prvé nemocnice v roku 2011. Posledne sme prebrali 14. júla 2015 Galantu Dunajskú stredu. Kumulatívne mali tieto nemocnice stratu 11,5 milióna eur, pričom sme ich prebrali so záväzkami 25,4 milióna eur. Keď sme preinvestovali do týchto nemocnic 32,4 milióna eur, som presvedčený o tom, že 32,4 milióna sú naozaj dobre investované. V nasledujúcich 5 rokoch Penta plánuje investovať do slovenského zdravotníctva ďalších 115 miliónov eur, z ktorých časť pôjde aj do výstavby nemocnice novej generácie v Michalovciach.